Dobre, dobre, dobre. To je ono. To je ono. To je ono, poď. Poď, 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 poď. To je ono. Uvidíme, ako sa bude daviť jemu celkovo 12 mužov a ešte ďalšie dve ženy, konkrétne 14 žien dnes, ak som to správne počítal. 12 už... To je ono, poď hop. To je ono, super. Super, super, super. A poď, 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 poď. To je ono, dobre ideš, dobre, poď. Super, super, poď. Krása, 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 poďme, poď. Dobre, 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 utekaj. To znamená, že 50 kilogramov. Dobre, rozhodci, to je ono. Pevné ručky, poď. Poď za behu, za behu, za behu, poď. To je krása, to je krása. A poď pevný základ, pevný, pevný. To je ono, poriadne sa zatlač, tlač, tlač, tlač. Tlač, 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 ešte tlač, ešte tlač. A poď teraz, poď, poď, poď. Poď, ruky pred seba, poď, ruky pred seba. To je ono, dotoč, poď. Ruky, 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 hop, poď. Poď pred seba ruky, to je ono, poď. Poď to dotočíš, poď. A dotáčaj, dotáčaj, poď, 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 hore, zdvihni, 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 poďme. To je ono, poďme, poďme, dobre, dávaj. Poďme, dávaj, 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 dávaj. Ide na druhú hadicu, zatiaľ je to minúta a pol, minúta 40. Poď, dávaj, dávaj, pevný základ, poď. To je krása, poď, to je ono. Tlač, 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 to je ono, tlač. Tlač ju, ešte trochu tlač. A poď teraz val, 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 ruky pred seba, poď. Hlava hore a dýchaj. Poď, tlač ju, gúľaj, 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 poď. Poď, rozbehni ju, poď. Dobre ideš, dobre, poď. Dýchaj, hlava hore, poď. Poď, ruky pred seba ešte, poď. Dotiahni ju, dotiahni ju, dotiahni ju, poď, to je ono. A teraz poď, dávaj, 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 dávaj. To je ono, dotiahni a poďme, poď donútra. Poď, dáš ju, dobre, super. Dobre, utekaj, poď. Poď, pekne si to hoď pred seba, to je ono, poď. Poď pekne pred seba, sklon sa poriadne, dole, dole, dole. Dole, tlač ju dole, tlač ju dole, tlač. Tlač, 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 tlač. A dobre, poď, polož, poď. Poď, položu, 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 to je ono. A poď, dávaj, dávaj, dávaj. Poď. Poriadne ju vyťahni, poď, dávaj, ťahaj, poď. Ťahaj, ťahaj, poď ešte. Ťahaj, poď, poď, poď ešte. Poď, poď, dávaj, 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 dávaj. A dávaj, poď. Dávaj, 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 dávaj. Poďme, poďme, poďme ešte, dávaj. Poď, pridaj, poď, pridaj, poď. Poď, dávaj, poď. Dávaj, dávaj, dávaj! Poď ešte! Dávaj, poď, búchaj, búchaj, poď! To je ono, poď! A poď, utekaj, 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 dávaj!